Čaute ľudia, vítame sa po 150 rokoch u ďalšieho videa z Robloxu spolu so Súdom Sumom a co bosom, dneska si zahráme Granny. Čaute. Chcel som si dať čo aj zabavné, malo vyjsť viac video, ale nenahrávalo, raz mi to nešlo vydať, boli sprostosti. Pokúsime sa dohrať Granny, raz som to dohral, ale neviem. Mne sa nedá hýbať. Ani mne sa nedalo, už sa mi dá. Ja si idem dať respawn. Au, kur... Ty dal respawn. Pi. V 3 minútach nadstavovania. Yes! Ramuš. Dá si trošku zvuk, akože. Ja som na teba. Neviem. Poď. Hajzloch sa pozerať. Poďte, vyťahujeme zo studne dačo. Mám od kuše. Ja som vyťahol z kýbľa. Zo studne, čo som tam vyťahol. Čerepka som vyťahol. Nívku a chodím. No, ukáž. Adam, ty sa zvonil, ty somár sprostý. Mi tu teraz vybehne v Á, oblaku. vodidnu! Á, mama bije! Kde ste? Vodidnu, ty kráva. Ukáž. Najprv vás, dobre, ja môžem robiť bordel. Ak sa druh... O, to čo Ukáž. mám? Mám nožnice, alebo čo to je? Dako sa nedá moc. Kable, teda. Adam, ak mi Ešte. tu vojde, ty všade zvoníš! Do zbrane! Je. Sa pozeraj pod nohy, ty chlapče! Nenašli ste niekto knihu? Kde bol kladivo? Kde je kladivo? Ty paprikáš. Ja som našiel kladivo Kde? v studni. Mám kazetu. Baterku mám. Ja to do auta. Ako ideme utiec? Je tu vôbec Granny? Myslím, že hej, dúfam. Idem zvoniť zo strany. Ona je tak sprostá, zabuguje sa všade, kde sa len dá. Benzín. Zober, nie, ja zoberiem tiež. Mám kladivo, toto otvorím. No, otvor to. A tu není Granny. A zvoním. Tu ja som došla ku tomu Spiderovi. Hej. Tu Už mám za není chvíľu zbraň. Granny! No tak kde bugnutá, Ježi, neboj sa. Tu není Granny, vám vravím. Kde tá matka príroda? Ja zoberiem aj tieto klady. Klady. Máš klad medzi. Ja som zvonil. Ja som tam pol hodiny zvonil a neprišla, tak ty sa nemusíš nič A teraz na ňa vybachne. Je tu Granny! Videl som. Á! Pod schodami je, ale trošku nalepám. Mám kus pištoli. A ja mám, vieš, Ale ko sa tam oxiduje tak. čo mám ďalšiu? Nemám to. Miloš, ty máš čo, ty chelešte? Tu je- Pozeraj. Ty toto môžeš zastaviť. Lebo ja som tu kto to? Ale nie, Adam, teba to zavrie, potom mne to tam raz zavrelo. To je jedno vyskúšané zo strany. Bo nie, lebo to bolo na reálny, hej? Ja idem prejsť na čo, lebo mi No je tu na dole. Ja som si na vecko ísť, lebo... Ha! Rozbil som jej tu dačo. Otvor sa tým. Kde je tá pizda jedna? Aaaa, mám tu kušu! Kde si? Ja sa tu nás skrývam. A jem kúpil som to cvaku. A toto ja som v ryti. A tu zamkla kráva jedna krávka. Som vám to vravel. Čo tu Adam? Už si tam dole. Pizda jedna. Mŕtka, dvere som vyvalil. Čo tam je? Neviem, aký si takýto. Tento. Toto, to čo je? To, čo ty nie si. Neviem, za to guľka, ten stupec. Ukáž, tu není dačo, priapičku. Není. Ja som otvoril pri paučíkovi a nemohli. A potrebuješ mesko. Keketko. Aké myslíš? Meso, normálne, meso. Zabila ťa. Kde si? Mňau, mňau. A kde si bol? Mňau, dolu. Kde dolu? Pri kuchyni alebo tam? Prihoď. Karkej. A kde si bol? Veď hore normálne, tam, kde je dvere. Mám od auta Vylezám kľúč. tam ide tri. Guj, veľký chuj. Aaaa!
Ale nemá takto čas zo zbrani číslo 2. Ty špina. Kde si mi dala kladivo? Mám, ja sa bojím, lebo také ďuka. Zasa ťa zabila. Keci, neger, keci. Keci. Neger. Keci. Prečo mám nag 3? Nemám dať baterku. Ja pôjdeme ku tomu pavučkovi s hentou hubou. A tam je bugnutá, ježiši, Kriste. Krispel Adam. Som infarkt skoro schytal. Kde je bugnutá? Hore na posteli s manželom. Nebohým. Kde je knízka? Tu je kniha. Ona je hore? Na posteli si udělali. Niekde spoza roha henta vybehne. Čo je za miestnosť? Jež nevedieť začiatočnícka. Si pamätá, ako som kido zvalil vázu a pod postelu celý čas. Za 1 minútu sa dačo stane. Sa zobudí henta. A ju Vy strli. ste ju objavili, vy zmrdí. Ale čo som dostal? Čo, iPhone? Áno. Kľúčik taký? Takýto mi vyšlo. No choď za mnou, ja viem, kde to je. Poď za mnou, počkaj, otvoríme toto. Baterka a sprejík. Sprej smerem. Na tú lúpanu. Baterku som tu nemusel. Poď za mnou, tu, odtiaľ to tu je a tu na je to pavučisko. Poď. Tu na kde si? Haló? Keket, do obývačky za tebou, otoč sa dozadu. Robovák, predstav si, poď, no za mnou. Čo? Čo robila? Neviem, no a tu na je ten kľúčik, čo si našiel, daj. To? Hej, nie, kľúč, čo bol pri nej. To? Krim, ona ešte nešla dole. Ježi, tak idem hore. Jo, že sa mám palom. Máš ten sprej, čo si našiel? Ani čo mal. Pí. Ty si dokázal vyhodiť Westside. Jo, ja som si myslel, že... Ideme tam hore pozrieť, tam som... Nie tak... Vy ste tvorili paučika, nega. Mikačo. Myši, choď po kušu. Mám, na bok. Kebyže aj vidím na to tlačítko, na bok. Holý kokot. Poď, ja ho vyvolám a ho mrdám. Idem po náboj, ja idem ku tomu veľkému pavúkovi, nevieš? A ja tam nechce žere. Myšo, bachi. Už to tak ide. Skôr to mohli pogebeniť. Aby rozum dostal. Však. Aj keby sa to asi... Kde Bože, nič. Môžete ho brať tu. Teraz... Ja ho tam ešte zavrel. To čo je Mišo Rustikľu? Padlo. Čo ti robia? Ja som už strelil. Mišo, to čo je Rustikľu? Zober, to sa mi zdá čo do auta, alebo tak. Nie do kanalizácií. Spáni tam už, lebo sa zobudí henta. No už som kydol. A Milo, nevieš? Aha, to je henta miestnosť. V obývačke. Dobre, mám kľúč. A zoberiem si šrobovák, alebo Ja som tu tiež nič. ten je všade. Kde by si za mnou nešiel? A pozor, tu na bude hento pavučisko riadne. Si tiež jednotka, to si zapamätaj to číslo. Teraz vybehne hen ten pavúk. Mám taký kľúč. Ako sa volá? Peter. To ti to namínaj. Kde si zmizol? Poď tam, ja ešte idem po jednu vec. Pavúk! On je tam? Ale ako to máme dohrať, keď je v kuse na tom uhni? Na ktorej strane? Na ľavej či na pravej? Proste sa tam do kery máte. Ja vám ukážem, bok. ako tam chodí. Ja zoberiem kušu. Zastrel ho. Na bok! Ja už nemám náboje, som no hentu musel minúť. Teta! Teta, nechajte ma! Teta!
Ježín, nech už aj ide tak kde inde. Aspoň, že tu nemáme časové limity, by sme to nestihli. No, wow, mo. Kúsen. Išiel som ku vám. Ako my ideme? My takto, Naspäť. takto. Ja viem. No a kúsen na inom mieste. Kto? Babučík. Jo, ja vám ukážem, ak sa tam treba chodiť. Čau Miloš, zohni sa. Iba sa- Si chce. No najvkuse na tom istom mieste. To sa nedá. Odbaž. Real Madrid, fuj! Barca! Sa nečudujem, že ten pavúk sa stále bojí. Však, Prečo? Či ťa chce zožrať. však. To som bojasný, poď ty a doľava! Nejde po tebe. Čo sa bojíte? Jeli, postav sa. Hej. Vicak. Ježín, škoda. Našiel som taký trest. Ale Adam, otvor iba jednotku. Máš ten padlock, kej? To je na to, na takú reťazovo, čo pošťukaj. O, odomkol som dačo. Jednotku. Melon. Dvojku. Ty idiot, ty si nás odbakol! Ja? Adam! Dej mu to dvojku otvoriť. Teraz nemáme všetky veci, že? to? Máme? Ale ja to neviem. Degeš prostý! Ja som nevedel dvojku. Oho. Pizda jedna. Poď do psej matere. Dám necho, poďte to... Čo mám Lebo- dať? Choď hore a zober melon, po to odkroj. Čo mám dať? Už to tretíkrát zomrel, lebo rovno tam musela byť brzda jedna. Aká? Ja? Áno, ty, keked malý. Musíš si otvoriť tú posratú dvojku a zabiť nás. O, tam je čo je? Melon! Tak to zober. By som to zobral, lenže Degeš, Počkaj. lenže Degeš musel to odpáliť. No poď, teraz to musíme. Kde je henta? Brzda. Stále napravo. To je spojka. Asi zabugovaná. Ak si hladný, poďte mám melon. Tam mi dá čo. Čo Miloš? Do auta som našiel. Poďme autom utiecť. Už riadi. Počujem ten tu. Toto so šrobovákom odmontujte. Som tady auto utiekol. Ešte nám treba drevenú palicu a... Ježiši Kristi, to čo je za pingvín? Teba zabil? Nožničky! Kde boli nožničky? V šuflíku. Ti potrebujeme. Tu kde som? Knockout 4. Ja som v tej miestnosti. Máte ešte to, aby sme odbuchli? Čo? To- Jaj. Dostaneme to, máte ešte Choď si po kušu. Pizdo. Ako má inak utiec? Keďže máme také veci, len náš Degeško. Adamko retardovaný is better. Hodí kuša? U mňa dva. Má mesko. Doma na gauči. Pi! Playhouse, to čo je, jaj. Kuša nie je vyrobená. Číta zbraň. Kde kuša? Ty robíš srandu, ty šedivý mamr! Haló, kde? Neviem tak, kde je ten zelený kruh. Na olympijských hrách. Uaaaa, Sigma! Tož bojíme, ty si vej ma mrdí. Šedivý. Prebila! To infarkta. Čo? Tam za spáňom dole schodmi pôjdeš, kde si do ryti šiel. No, celkom dobre si šiel, ale si aj tak sprostý.
Tu na slepuň, aj otáčať sa treba. Techo, teraz si dám na plno zvuk. Počul, či ide. Ty si to daj tichšie. Našla som taký vren. Neviem, čo to je. Zelené? To treba ísť tam dole. Taký kľúč. Aký kľúč? Buď vren. To je. Daj to tichšie! Čo? A hneď ide humor. Nemáš randáky? Chcem ti písky s tým rozdím. Odlákajte ho, ja prebehnem do mysle. Ako? To trošku... Tu mám tam tie dvere. Tieto. A čo to A je je? tam tuto. Koliecko! To je vec, ktorú nájsť na... Pozri, kde šlo. Nechoď ešte! Počkaj, a keď pôjde doľava, počkaj chvíľu. To by bola ďalej. Ona je pri mne. Ja mám tu free slap. Ale má hubu, nechoď! Ja mám tu free slap. To čo je? Ja ho môžem Jaj, zamraziť. pozri sa teraz. Teraz sa pozri. A hej, vyjde. To čo je? Kúsok si to na jednom mieste. A tu neby chcel ísť, len kebeň majú. Ja berem kúšu. Ja berem kúšu. Bachnem ju. A ja by som mal nebyť tohto keketa z prostého. Chlapci na posledný. A je Granny! A je po tebe. Čo je? Adama, Ona ho zabila! Zavraždila! Dobre, mal si zobrať kušu. Idem beriem. Poďte si rýchlo a idem zamražovať. Poď! Mňa skoro chytil, som videl hen tie nožiska. Má takto melón? Bo ja tam už naspäť nepôjdem. Ježiši Kriste! Polícia! Ja pozerala, vylaž! Ja mrdla. Ježiši Kriste! Nehúkaj. Kde si? Po mne negrka jedna. Ja som kapúčo. Ja už mal 6 týden posledný. Haló? Čo potrebujeme na to? Ideme utiecť s garádom, ak nás nezabije. Kde sú zelené kšu? Mňa by zaujímalo, ako sa dostanem do tej obývačky, lebo len tá kráva stará, to beha stále. Nemáte také prášky do kávy, by som nedal. Rýchlo obývačku, dali obývačku, už som tu. Ale potrebujeme zelené klišťa, môžeme utiecť. Á, ježiš, pizdo, tam! Ona sa zbugne všade, kde len kde. Ja idem strajliť jen toho pavúka. Ba. Pozerajte sa, ako pôjde kúša pekne do ňoho. Poď sem ty mŕtve, hneď ťa odstredím od pôjde. Chlapci, ty ma tu provokovať nejdeš. Poď sem, a zrazu to nie si, pavúčik. O to skáďal vie, kde idem, tak Granny ma prenasleduje, stup na to zelené. Poď sem, zmrtku. Mám zelený kľúč. To nám nie na nič. Toto? Mišo! Hej, Pozeraj, to kde je? nejde to. Do hlavy hneď do mozga, čo mu dal niť. Nemám nič ani v tom mozgu. Do spánku. Nabok, straž, a ideme. Bereme kuše, zelené, a kde je palica? Palica! Psej majteri. Obaj, poď, ideme, poď. Knockout 7. Retri. Prečo všetko červené zrazu také? Lebo si zomrel. Poď, Adam, ideme na pavúka, ideme zdrhnúť. Hentej. A daj si to tišie, čo na tom nerozumieš. A mám pavúkovi streliť? Nie, do svojej reči si strel. Kto strelí, ty či ja? Tehno, Ty. poď aj ty.
Že ona musí byť vždy pri začiatku, to sa nedá. Kto Granny? Hej, nemáš ani kušu. Teta. Teta. Strel do nej. Nedá sa. Vy čo sa bojíte? Tu nie je Strelil som Granny. do hlavy. Keď nemáš náboj, tak asi ti nejde Nie, ja strieľať. som strelil do nej. Do hlavy, keď to... Ja ti nikto není. Aha, Ježiši, krič! Zabila ťa. Kontinú. To čo je? Ježiš sa znova. Kde je teraz? Kde je ten pavúk? Kde šla? Doprava? Tam... Aha, tu je! Aj v kuse pri štarte. Ja sa napýtať. Ide, Mišo. Uhni, ja idem dopredu. Tu ide, strel. Na bok. Na čo ju budem? Uhni, poď dozadu. Mrdnil. No ne. Pri začiatku kuse, ako máme... Budeme tu chvíľu kempiť. Kemping. Zatiaľ napíšte ďalšie do obeda, do komentár. Do obeda, raz si dajte zatiaľ kempiť. Napíšte komentár, dajte like a odber. Kým... A dajte najviac lajkov, koľko sa dá. Aha, Aj odber. a keď neviem, ako sa to dáva. Nezavádzaj tým Madrid. Ty choď, teba nemá rada, lebo si Madrid. Za seba. Teraz ja... Ja som mrdol. Ako ťa môžeš zežrať, keď si väčšia ako ona. Zober si kúšu, nástroje a ideme zdrhnúť. Koľko má deň? 0 však. Posledný deň. Ujps. Koľko mne všetko je červené. Prečo? Lebo si cocot, s veľkým cocotom. Ja som... A dobre. Ja som prehral, ja som piča. Kurmena. Radšej by som si vyhonil ako... 8. deň! To koľko máš do životov? Ona šla aj že niekde inde? Ja to nejdem riskovať. No. Si mrdol. No, mrdla ma. Nie, mrdla. Piča. Mrdla. Prosím, 9. deň, prosím. Kurva. 9. deň! Ja ma toľko sa... Ona ma skoro mrdla tam. Už Nádych, výdych, nádych, výdych. Ja musím zobrať kušu a ju mrdnúť. Však. Lebo... A teraz šla do ľavej strany, ak mám utiec. Tak ho pekne doprava a ešte viac. Pizda. Kuse tu sliede jak cigaň po železnom šrotovisku. Yes! Granny na minute. 1 minute is dead. Piča. Teraz skúsim udiec. Jak si... Ho do pravej strany a uni. Ona keď tam, ja nevidím ju, ja začnem upaľovať jak o život. Kde? Jem ku tebe. Len ten kanáli. No, jem ku tebe. Že henta tu sliedi na tom istom metri už 150 000 rokov. Dobre, ku tebe. Ja som u teba, ideš. Hore dole chodí v kuse. Nie aj niekde inde. Po 5 minútach. Ide po tebe. Čo mi prilákaj ku mne. Prilákam ju ku mne. Yes, asi sme zdrhli. Ja nie. Lebo stane pri mňa, som mŕtev. Yes, ja som to otvoril. Fakt? Ty si winner? Yes, ľudia, druhý... Koľko máš? Čo? Ja som to asi na inom už... To je, no som dohral. Granny. Mišo, Yes. Mišo. A- 10. deň. Daj retry. No. Yes, No teraz mi to tým... ja som to dal. Chápete? Ľudia, to bolo všetko. Nezabudnite teda nechať ten like, odber, komentár a uvidíme sa možno u ďalšieho videa.